Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Dnes máme už koniec augusta. Medníky sú zrušené, keď sa pozriete vo svojich včelstvách, ktoré tu mám. Iba dvom som nechal medník, čiže dal som preč materskú mriežku, nechal som zimu mať v dvoch nadstavkoch. Uvidím, ako včelstva prezimujú. Vo väčšine prípadov som medníky zrušil. Niektorí ste mi aj písali, že mohol som zrušiť medníky skorej. Teoreticky som mohol zrušiť, lebo niektoré včelstva neobsádzali ten medník, ale nechal som to na schvál tak, lebo ich ruším naraz, koncom augusta. A jednak preto, lebo bolo teplo, čiže aby sa tie včely v tom jednom nadstavku, ak by som ten medník zrušil skorej, nedusili. Samozrejme, keď som rušil medníky, striasol som včely ako pri medobraní. Tú sladinu, ktorá bola v medníku, som vytočil a naspäť ju skrmím včelám. Teraz niektorí poviete, že áno, je to riziko prenosu chorôb. Áno, ak máte nozematózu alebo nejaké iné choroby, môžete preniesť choroby, ale ak nemáte, tak je to, si myslím, relatívne v pohode a robím to roky. Samozrejme, tú sladinu, ktorú vytočím, zriedím vodou, čiže nejakých 5 kg vytočených zásob a 1,5 kg alebo litra vody. Dnešné video bude zamerané na kontrolu spadu klieštika po aplikácii kyseliny šťavelovej s glycerínom. Tu mám 5 včelstiev, ktoré dostali kyselinu šťavelovú s glycerínom. Kyselinu šťavelovú s glycerínom som im dával presne 2. augusta a vyberal som ju 28. augusta, keď som rušil medníky, že bola tu 26 dní. Čiže jednotlivé včelstva boli preliečené. Teraz sa pozrieme, aký majú spád na podložke. Podložky tam boli stále, nečistil som ich, čiže to, čo tam je za tých 26 dní, čo napadalo. Pozrieme sa, ako tá kyselina, alebo ako včelstvo reagovalo s touto kyselinou a pozrieme sa na to, ako vyzerajú plásty, ktoré boli v kontakte s tým nosičom kyseliny. Takže ideme na to. Čo sa týka toho spadu klieštika, tak je rôzny. Pri niektorých včelstvách to je viac, pri niektorých včelstvách to je menej. Čiže tu vidíme podložky, ktoré neboli čistené počas celej aplikácie kyseliny šťavelovej. No, tu máme jednotlivé podložky alebo šufličky, ktoré neboli čistené, čiže vidíme tu aj niečo vyhryzené, vidíme tu aj nejaký ten pel. Na moje prekvapenie, pri niektorých tie pásiky kyseliny vôbec takmer neboli vyhryzené. Tu asi v dvoch úloh boli tak čiastočne vyhryzené, ale keby som to porovnal napríklad s formidolom, tam po pár dňoch vyhryzú ho na komplet, kdežto tuto veľmi slabo vyhrízali, čo teda mne nevadilo, lebo som potreboval, aby tá kyselina sa uvoľňovala. Čo týka spadu klieštika, tak aj tu je vidieť, že toho klieštika je tu veľmi veľa, že aj tieto včelstva boli liečené ekopolom, takisto tieto 4 kyselinou šťavelovo forme formidolu ešte v znáškovej pauze, ale tu keď sa pozriem, tu vidím tých klieštikov v mŕte, že tu môže byť nejakých 200-300 klieštikov, takisto aj pri tomto včelstve, keď si to rozhrabem, keď sa pozriem, keby som ich počítal, tak všade je tu klieštik, že tu všade sú klieštici, všade sú napadané, čiže tých klieštikov v týchto včelstvách, týchto dvoch včelstvách konkrétne nejakých 200-300 určite. V týchto ďalších troch včelstvách, čo vidím tu ich toľko nie je, ale určite nejaká stovka, tu môže byť 100-150 klieštikov napadaných. To je trošku ťažšie zhodnotiť, ale keď si takto ešte poberiem, tak vidím, že aj tu toho klieštika je takisto dosť napadaného, že odhadujem nejakých 100 kusov tu môže byť a v tomto poslednom včelstve tu takisto sú nejakí tí klieštici napadaní, ale takisto ich môže byť určite nejakých 50, okolo 100, čiže 50 až 100, lebo tí klieštici tu sú. Čiže za tie 3 týždne, ktoré tá kyselina šťavelová s glycerínom bola, ten spad klieštika je dosť vysoký, aj pri týchto dvoch včelstvách to bolo vyše 100 kusov, vyše 300 kusov, tu to bolo okolo 100, 150. Teraz samozrejme, že vyčistím tieto podložky, klieštika buď spálim alebo zlikvidujem, nechám ich presušiť, lebo jednak sú aj vlhké a jednak je tu aj ten pel, aj tá vyhryzená časť tých odparovacích dosiek, čiže treba to vyčistiť.
podložky sú vyčistené, trošku ich nechám takto na slnku, aby ich slnko prehralo, trošku slnečné lúče vydezinfikovali a trošku preschli, nakoľko je tam zvýšená vlhkosť, potom ich zasuniem späť do úlových dien. Tu som vám ešte chcel povedať, že ak dávate dole medníky, alebo teda rušite medníky, myslíte na to, že už nie je znáška, včely sú veľmi sliedivé, čiže dobre ometajte všetky plasty, robte to v miestnosti, ktorá je zatvorená, alebo ktorá je včelo tesne zatvorená, aby sa vám nestalo, že spôsobíte nejaký náhľ, buď rabovku, alebo teda, ktoré tam včely budú húfne navštevovať tie plasty, lebo teraz nie je znáška, sú extrémne sliedivé, na to dávajte veľký pozor. No priatelia, teraz sa pozrieme do včelstva, ako to včelstvo reagovalo, ako tie plasty. Čiže videli sme, spad bol dobrý, čiastočne včely tieto nosiče kyseliny šťaveľovej glycerínu vyhrízli. No a teraz sa pozrieme na to včelstvo. Čiže vidíme, že to včelstvo je relatívne početné. Čiže tu vidíme ešte pozostatky, kde tá kyselina šťaveľová bola. Čiže opatrne si vyberiem plast. No, a tu, toto je to, čo som spomínal, čiže tu vidíme, že tu bola tá kyselina šťaveľová, tu bol ten pásik kyseliny, čiže vidíme, ako keby tie vunky boli znížené, čiže je taká preliačina, čiže to ste mi aj niektorí písali, že ak ju aplikujeme takto, tá preliačina to je, čiže vidíme, také údolie, a takisto aj z druhej strany je tu taká preliačina, čiže vidíme, že tá kyselina šťaveľová alebo ten pásik spôsobil to, ako keby sa ten plást zúžil. Čiže to je nevýhoda tejto aplikácie kyseliny šťaveľovej vo forme. Áno, vidíme ten taký, také ako keby údolie, znížené to je. Aj z jednej strany, aj z druhej strany. Odložím si tento rámik na bok. Pozriem sa na ďalší plást. Samozrejme, keď sa pozriem na to včelstvo, tak nevyzerá to včelstvo, že by bolo nejako decimované, oslabené. Len ide o to, že... No pekne to majú aj zásoby nakladené. Ide o to, že ako ten prúžok, alebo ten pásik, alebo ten nosič reagoval s tou kyselinou šťaveľovou. Pofúkame trošku, lebo už predsa už nie je máj. Aj tu. Presne, aj tu pekne to vidieť, že ako je to, aký údol je to vytvoročie okolo toho nosiča, toho prúžku, je úplne znížený, alebo sa povedať zdeformovaný tento plást. Čiže tuto pekne vidíme, že tie bunky sú prakticky o mnoho. Čiže to je tá nevýhoda tej aplikácie, keď to vešáme medzi rámiky. Tu vidíme pekne tie včely, ako také údolie je. Samozrejme, keď je tam údolie, tak je to niekoľko desiatok, možno niekoľko stoviek buniek na včelstvo a tým pádom tam nemôže matka klásť vajíčka, čiže dá sa povedať, že trošku jej obmedzujeme ten úlový priestor týmto. A tu keď sa pozriem, tu ešte ďalší pozostatok vidím. Čiže aj tu bol ten pásik, môžeme sa pozrieť, do akej miery je to tu. Tuto nie je tak vidieť, lebo tu ten pásik bol, ale už včeli sem trošku, je to vidieť, že to je znížené, ale už sem včeli dali sladinu, uložili do toho. To je z jednej strany. No a tu z druhej strany, keď sa pozrieme, tuto nie je také markantné. Čiže na niektorých plastoch to bolo vidieť viac, na niektorých to bolo vidieť menej. A už keď sa pozrieme, vidíme, že aj tie včely majú celkom slušné zásoby, takisto aj ten plot, čiže ešte dokrmíme a potom uteplíme. No. Čiže môžeme konštatovať, že sa týka aplikácie kyseliny šťaveľovej glycerolu z môjho pohľadu na týchto 5 skúšobných včelstvách ten spad bol vynikajúci, ja som prekvapený. Ak to porovnáme s kyselinou mravčou, tak o mnoho menej vyhrízali včely tie nosiče. Niektoré absolútne boli takmer nedotknuté, niektoré trošku vyhrízli, ale oproti formidolu alebo formidolovej doske o mnoho menej. A čo sa týka tohto
deformácie tých plástov, tak na niektorých sme videli, to je to pekne vidieť, na niektorých sme tú deformáciu nevideli. Čiže na budúci rok určite budem používať túto kyselinu šťavelovú. Samozrejme, že nehovorím, že na všetkých včelstvách, ale opäť si vyberiem niektoré včelstvá, že keď to tento rok bolo celkom dobré, alebo dá sa povedať pozitívne, tak uvidím ešte na budúci rok a potom následne, ak to sa mi to potvrdí, tak to budem používať. Aby sme zabránili tejto deformácii plástov, a sami ste mi to aj niektorí písali, nemusíte tú kyselinu vešať, ako som ju ja vešal medzi plásty, ale môžete ju dať iba vo forme prúžkov na horné látky. Budúci rok určite urobím, dajme tomu, opäť si vyskúšam urobiť 5 včelstiev, kde prevesím pásik medzi rámiky, ako som to robil teraz, a ďalších 5 včelstiev len položím 3 alebo 4 pásiky na horné latky a uvidím, aká bude reakcia, aký bude spád klieštika, aké bude vyhryzenie tejto kyseliny šťavelovej. Ak sa vám video páčilo, napíšte mi, aký spad ste mali po kyseline šťavelovej vy.